Mali si polož hlavu na zem. Ale nie takto, vystretí musíš byť. Ešte, aj sa postav. Vystri sa. Vystri sa, zdvihni sa. Iba nohy? Nie, hlavu zdvihni. A nohy musí mať tak rovno. Ešte dopredu. A teraz daj pomaly hlavu. Neprehnúť. Ale nie pred seba. Nie, sa tuto musíš si položiť. Ale ruky majú tak. No. Zdvihni sa tam. Nezabere ťa. Tuto je hlavu. Je to ďaleko, ty No a háčik. To je môj. Nezaujímaj sa, no. Ale ľudia, háčik si vidím. Tak mi ho postráš. No. A ideš. Toto sa nedá. To nedá. Tak pravdy. Tak sprav lastovičku, je. To je kokot. Ešte jedna. Ale riadi vyššie nohu. To je kokot. Poďme tam. Dám ti nič na telo. Takovým hlavu. A teraz pomaly daj pred seba. Ale hlavu daj dole, že keď ti spadne. Rígi, veď pridaj ty. No ešte daj, nech ti spadne. Ešte. A teraz tak. Ešte nejak riadne sa chytí. No, a pomaly. Udri si po hlave. Nie je tak. Ale nie tu. Takže, ale tu sa musí vidieť, aby... Ja ti dielu pár. No. Choď do piči s kamerou. No, a udri sa, udri sa. A ako mu drží? A nepadne. Bohužiaľ. No skús takto, ti už zahodí. Ti spadla už. Nie to 20 centov. Hľadajú, to 20 centov. Tak už iba zvačku. Euráči. Teraz euráč. A euráč. Hľadajú tých 20 centov teraz. Čo 20 centov? Kde je 20 centov? No daj na kolena. Posledná možnosť. A čo skôr? Na či hlavu si položíš. No, Nedotiahnem. Sám, to nevieš. Nedá, neviem. Nepôjdeš na vodu. A vyskúšaj, ešte to môžeš dať. Hej. Tak bližšie, kus bližšie. Tak bližšie dáš. Nedám, dá moje. Ale ruky si chceš za opasok. Lebo si dávaš dopredu. To je kokot. To je dávne pred seba, tam. Tak to po tú slánku stať. A choď dopredu. Po tú slánku. To máš blízko samo. Tak daj ty. A ja teba skúšame, ja som Čo, mňa skúšaš. života, že si... Tak ti iné kokotiny spraví, nič to dá. No. No, ešte. A dám záhľadky pre teba, tak pomaly samo. Tak pomaly. Ty máš Kanady obuté. Ale máš Ty musíš To ty musíš sám, či viac nebudem. Samo ty si pil. Ja musím. Jaj do piči. Tak keď toto nevieš, tak čo musel piť? Tak sa ty, ma nie. Ja som pil, ja som nespravil. Nemám správku. Máte, nepil, tak na to spravíš.